Zdravím vás z Hackfestu, volám sa Martin Dobiaš a som študentom Karlovej univerzity v Prahe so zameraním na informatiku. Pôvodne som sa ako Quantum.gisu dostal skoro náhodou, keď som s mojím vedúcim ročníkového projektu hľadal nejaký spôsob realizácie niečoho s mapami a tak. Časom som začal posielať nejaké peče a proste to tak bolo, že začal som na Quantum.gise pracovať stále viac a viac. Zaoberám sa väčšinou momentálne vývojom bindingov pre Python, respektíve akurát ich udržiavaním. Takisto sa dosť zameriavam na updaty v oblasti vektorov a vecí z tých súvisiacich. V podstate mojou snahou je dostať Quantum.gis do stavu takého, aby sa dal reálne použiť na nejaké reálne aplikácie a aby mali vlastne ľudia možnosť plnohodnotného softvéru bez nutnosti využívať a platiť veľké licenčné poplatky za komerčné programy. Ináč medzi moje hobby patria mimo tých počítačových je to snowboarding, žonglovanie, športy rôzneho druhu. Medzi tie počítačové je to v podstate hlavne tá práca na Quantum.gise. Čo by som zlepšil, alebo respektíve jedna vec, ktorá by spravila Quantum.gis lepší, tých vecí by bolo asi strašne veľa, takže ja nepoviem radšej žiadnu. Aby som sa vrátil k tomuto Hackfestu, je to myslím, že skvelá možnosť stretnúť sa a podiskutovať medzi sebou. Nádherne tu vidno, že vlastne niektoré veci, ktoré sa cez mailing listy riešia možno pár týždňov, tak sa môžu vyriešiť pri osobnom stretnutí za pár minút. A klasická posledná otázka, ako vyslovujem Quantum.gis, tak je to Quantum.gis.